Používam na odličovanie 3 tampóny v priebehu 1 týždňa. Tento tampón bol použitý ráno na ranné tonikum, takže je už použitý vlastne viac sa už použiť nedá, takže už je zrod do prania. Teraz budem vlastne používať ešte na odličenie očí a pier tento tampón. Mám už to na 2 razy. Z tejto strany je už špinavý. Ako vidíte, tak vlastne z tejto strany je ešte krásne čistý. Takže vlastne túto časť ešte využijem a potom to pôjde krásne do pračky. A na dočistenie pleti použijem tento tampón. Vlastne ešte tu nájdem jedno miestečko. To bude niekde tu. A dočistím pleť. Takže ako to robíme v praxi. A ideme na čistenie. Takže ja si vždycky pred použitím navlhčím tampón. Šetrím predsa len trošičku ten daný prípravok. A ideme. A raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Pekne z vrchu nadol. A posledné. A na druhé očko. A znova raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Používam vodeodolnú špirálu, takže trošičku odoláva viac ako zvykne ostatné. A keby náhodou, tak aj pery. Tak, takže to vidíme. Domazali sme zvyšok a v podstate je hotové do prania, pripravené. Teraz umieme peleť mydielkom. Čiže pekne klasický voda. Utreme. Zoberieme posledný tampónik, nájdeme mu ešte čisté miesto, navlhčíme, dám tonikum a pekne dočistíme pleť. Tak a pokračujeme lúčovito. Tak, a takto sme to vlastne končili. Toto tonikum je výborné na to, že dočistíme pleť, i keď sa nám zdá, že už tam nič nie je, tá špinka sa predsa len nájde. A znova, skončili sme použitie, vydržalo to 6 až 7 použití a ide to do prania. Majte sa krásne, žite šťastne.